Do žiarského basketbalu sa vracia kategória mužov. Basketbalový klub Emeška prihlásil túto kategóriu do celoslovenskej prvej ligy skupiny Východ. Podľa vyjadrenia predstaviteľov klubu bude hlavným cieľom v nej záchrana. Káder bude klub kreovať najmä z odchovancov, z ktorých viacerí majú ligové skúsenosti. Hlavným trénerom družstva sa stal Jovica Kovinčič, ktorý povedie zároveň tým juniorov v celoslovenskej dorasteneckej lige. Prvá liga mužov začína 28. septembra. Družstvo Žiarského basketbalového klubu cestuje na zápas prvého kola do Lučenca. Prvý domáci zápas odohrajú Žiarčania v sobotu 5. októbra proti Žiline. Celoslovenská dorastenecká liga juniorov začína 21. septembra. V jednej skupine hrá 13 tímov z celého Slovenska naši chlapci sa v prvých dvoch zápasoch predstavia na domácej palubovke. V sobotu 21. septembra proti Bratislavskej Karlovke a v nedelu 22. septembra proti Komárnu.